12. ročník tradičnej súťaže o najkrajšiu tekvicu sa tentoraz opäť preniesol do parku. Aj keď organizátori posunuli termín súťaže o niečo skôr, aby zachytili ešte lepšie počasie, netrafili sa. Koniec akcie prebiehal už pod dážnikmi. Ale na druhej strane účasť bola o niečo vyššia ako minulý rok. Do súťaže sa prihlásilo 33 súťažných tekvíc. Jedine, čo nám neprijalo, tak je počasie, ktoré žiaľ Bohu je, aké je. Najmenej to vadilo deťom. Tie sa náramne bavili so známym kúzelníkom Petrom Šestákom, ktorý ich naučil aj nejaké to kúzlo. Aj keď deti sa naopak nehrnuli za tekvicovou polievkou, ktorú tento rok organizátori opätovne po 3 rokoch zabezpečili, za to rodičom náramne chutila. Pán Majsňar varil na tomto podujatí už po 9. krát svoj osvedčený recept. Jednoduchý, ako ma naučila stará mama. Tekvica, smetanka, mlieko, slaninka, klobáska, kôpor. Posoliť. Podávať. Samozrejme zabudnú na ocot. Aj rozmixovať? Nemusí sa, keď sa nechá, lebo dlhšie povarí, tak tekvica sa sama povarí, či rozvarí. No a kuchára nechvália ľudia, ale chváli ho prázdny tanier. Samozrejme, ale hlavne išlo o tekvice. Aj tento rok odborná porota udelila hneď niekoľko ocenení. Za najkrajšiu vyrezávanú tekvicu, za najväčšiu tekvicu, tekvica ako dekorácia a cena oddelenia kultúry, mládeže a športu. Kto ti pomáhal s nápadom? Ja sám. Teba samého napadlo taký krásny motív vyrobiť? Áno. A aj ti niekto pomáhal pri jej výrobe? Nie. Úplne sám si to všetko zvládol? Áno. A ako dlho ti to trvalo? Maličko. Maličko, tak asi koľko? 15 minút alebo 2 hodinky? No, 1 hodín. 1 hodín. Starku to napadlo a pomáhali sme jej vyzdobiť tak. Takže vy ste pomáhali Starke, či Starka pomáhala vám vyzdobiť? Spolu sme to robili. A ako dlho vám to trvalo? Hodinku, maximálne. A koľkýkrát ste na tejto súťaži? Asi 3. krát. Kto vymyslel nápad, že urobíte takúto tekvičku? Ja. Ty si to vymyslela? A kde si to, iba z hlavičky, alebo si pozerala niečo na internete? To iba z hlavičky. No tak to bolo krásne. A pomáhal ti niekto pri jej výrobe? Mamina. A ako dlho vám to trvalo? 2 hodiny. Tak tento ročník bol lepší, myslím si, že bolo viacej ľudí, keď to len tak pozriem okom. A vyberalo sa nám ťažko, pretože boli veľmi dobré tie práce, ale nakoniec sme vybrali teda tých 6 hlavných cien plus tie bočné. A myslím si, že deti aj rodičia, že sa vytrápili dosť a stalo to za to. Samozrejme, ceny si odniesli aj ďalší, ale hlavne už teraz majú všetci zúčastnení pripravenú svoju vlastnoručne vyrobenú dekoráciu na nadchádzajúci Halloween. A organizátori budúci rok pripravujú pre zúčastnených aj nejaké zmeny. Už v budúcom roku by sme to chceli nejako vynoviť, zlepšiť, možno to nie je aj v inom duchu. Samozrejme, tekvice ostanú, ale možno tá súťaž sa nejako zmení na nejaký festival alebo niečo podobné.